Niekedy až moc veľká kurva. Život není lacný, život je vzácný. Drahší ako drahokami, život, ktorý nám dali naši otcovia a naše mami. Si netreba kaziť, ale vážiť do určitej miery, ho žiť naplno a dôstojne. Nech není ohovne jedine, potom môžeš odísť spokojne, pokorne, pokorne, spokojne. Život je vzácny, prežívajú sprostý kapu nepojacný. Väčšinou to troskotá na príliš slabé motivácii. Počujte hlupáci, nepísané pravidlo je sprostý, majú šťastie v práci. Na ulici pri tragédii vám nevraví pohľad médií, k vám vraví domáci. Život je len jeden, zlé na dobre premena, tak nevažiacich jebem. Hej, pred nimi vedem, so plakom, ktorým to nepomôže ani filtrov remen. Dospelým kokotom s prosťakom ani zaliať pod cemen. Že život je vzácny, 100% nepochopí dement. Preto rýchlym slovom jebem sa tu cez tento inštrument. Uvedomujem si fakt, že fakt odídem, umrem. Preto keď chceš udrieť pesťou mňa, ťa pálkou udrem. Že život je vzácny, sa tu v každom podvedomí schováva. Ide v ňom o milión iných vecí, sa ojebáva. Prosia ľudia pri studni, o vodu ich hala. Ostane sú tí, čo doma si pijú z pohára. Pre životy, ktorých sa len fetuje najebáva. Vyjebaná petržalská spolupráca. Druhá strana práve teraz túto tému otvára. Život je drahý, život je lacný, no skoro pre každého vzácny. To si uvedomíš, keď dojde skutok jasný. Môže nastať pláč, ktorý bude v okamihu danej chvíle veľmi hlasný. Život je vzácny, skús tomu veriť. Problémov po kokot musíš im čeliť. Rozhodnúť v rýchlosti, trafiť sa, streliť. Veď idem za seba, nechcem sa deliť. Furt štýlom stoka, nemienim sa meniť. Život je vzácny a skúšam ho prežiť. Poznatky z ulice zažité zdeliť. Sám sebou buď, musíš sám sebe veliť. Majetok svoj nedovol spreneveriť. Keď je raz silný, tým nedá sa rozdeliť. Krysa je v okolí, ty musí sa sceliť. Zničiť ju pokope a citlivý nebyť. Vážim si život svoj, jak najviac môžem. Blízky je v úzkosti, vravím pomôžem. Bo chcem niečo dosiahnuť, tak furt budem makať. My v nebi alebo pekle sa budeme čakať. Aké je to krásne, uvedomíš vlastne. Až keď svetlo zhasne, dúfaj, že nevčasne. Užívaj, zažívaj, požívaj, ži, aby bolo na čo spomínať, keď odídeš do tmy. Dni, v ktorých ožívajú sny. Starí známi nevydaní vystupujú z hmly. Hovoria, že šťastní sme práve my, lebo máme možnosť vychutnať ďalšie dni. A stotiny, sekundy, minúty, hodiny, vzácne sú chvíle v okruhu rodiny. Rovnako roky tu s mojimi blízkymi. Prechádzam dobami zlými aj dobrými. Ostávam v tom, že život je vzácny. Niekedy ťažký, inokedy krásny. Blázni, čo nevážia si, čo majú, zväčša sami ostávajú. Zažil som straty, život je mi vzácnejší. Odtedy ma aj pičovina poteší. Vážim si lásku, ktorú dostávam, preto v noci pokoj nespávam. A keď ráno stávam, mávam dobrý pocit, ktorý mi dáva láska, blízky a rodina. Vzácna mi je preto každá moja hodina. Ja chcem začať, zastupujem Petržalku, preto musím načať. Túto moju upútavku mám hada mlčať. Keď život je nespravodlivý, nebudem hučať. Hlasom, ktorý je burlivý, ako vajk ohnivý. Život není úctivý, ale klamlivý. Niekedy sa chová ako vytrpaná prostitútka. Vtedy, keď nemyslíš na zadné vrátka, dojde situácia prudká. Každá pohnutka môže byť osudom. Zrazu koniec so životom, si obklopený len kľudom. Si zosnulý, ale ostaneš ako spomienka všetkým tvojim blízkym ľuďom. Hej Hajtkovič, ujebal si mi charakter tvojich bicích. Ja ako molod do nich opisujem zoradenie krycích slov, množstvo významov opísaných mojou hubou. Môj význam nezakrieš hmlou ani holou bulou. Nepatrím medzi žiadnych vyjebaných trulov. Opisujem život, čo je vzácny, iba svojou vlastnou hlavou. Iba vlastnou hlavou. Táto vec je venovaná ako spomienka Barťákovi Fichťovi, ktorý od nás odišiel veľmi nečakane. Táto vec patrí tebe, vyjebaná druhá strana. Hudbu z dola vždy do vyjebané hudby ujebe.